asi sa idem vybrať na nejakú výpravu. Takže idem sa pripraviť. Už asi tak 2 dní mi trvalo staviť ten portál, ktorý ani nie je portál. No tak mám tu pár vecičiek, ktoré som mi teraz nepotrebujem. Keď pôjdem už, tak si môžem od včera si zobrať medík, takže ten si vezmem. Toto môžeme nechať tu. Tak a môžeme ísť na takú malú výpravu. Dobre. Sa idem dohelovať. Celkom dobre to. No ale dosť hangru, hore. Neviem, čo to je, asi zo zajaca? Nie. Neviem. To je pečené, neviem, čo to je. Pečené bravčové. Sliepku neviem zabiť. A vejce. Sa mi zí na tú tortu, či čo to je. A 3, akurát. Tak. A už je s nimi poriadok. Inak už ma tu napadli aj fantomovia. Vstala ma. Tak môžeme asi niečo ísť. To som už zo párkrát išiel. Asi idem skôr skúmať púšť. Nie, toto. Toto mám viac menej preskúmané. Púšť by sa mi išlo preskúmať. Dobre. Idem skúmať púšť. To som totálne zabudil. To som... Tak. To asi budeme skúmať už v ďalšej epizóde. Môžeme to ukončiť tu. Tak čaute zatiaľ. A daj odber.